Srdečne vás pozdravujem. Mám pre vás skvelú správu z lumigreen.sk, kde sme opäť aj tento rok napestovali kvalitné balkónové rastliny a letničky, z ktorých si môžete vybrať na našej stránke www.lumigreen.sk v kategórii balkónovky a letničky. Čaká na vás obrovské množstvo týchto nádherných rastlín, ktoré práve pestujeme a za pár týždňov budú pripravené na to, aby začali zdobiť vaše krásne balkóny, terasy alebo vstupné priestory do vašich budov a domov. Takže prajeme vám príjemný nákup na lumigreen.sk. V našej ponuke na www.lumigreen.sk nechýbajú ani zeleninové priesady ako paradajky, paprika, uhorky, petržlen, fenikel, artičoky a mnoho ďalších zaujímavých noviniek. Lumigreen.sk, vaše obľúbené rastliny.